Dobrý deň, ďakujem. Vítam vás na tejto prezentácii. Ja vám teda, ako už bolo spomenuté, porozprávam, ako programujeme v Pythone a možno už spolu s nami aj programuje v Pythone množstvo ďalších škôl. Takže niečo o mne, učím teda informatiku na prvom súkromnom gymnázii v Bratislave. Darí sa nám tu v Bratislave organizovať klub učiteľov informatiky od roku 2013, kde sa stretávame, venujeme sa rôznym témam, ktoré nás trápia a nás zaujímajú, pretože ako učitelia cítime, že nemáme žiadnu nejakú podporu vzdelávania a nejakých aktivít, tak proste si ich musíme vyrábať sami. Tiež som fakultným učiteľom matfizu, to znamená, že chodia ku mne budúci učitelia na prax a snažím sa pôsobiť aj v ústrednej predmetovej komisie informatiky. Čo bolo predtým, teda my už programujeme v Pythone, ale čo bolo predtým, čo nás k tomu doviedlo? V minulosti sme programovali, ako tu aj Andrej Blaho spomínal, že na školách kráľuje, alebo možno kráľoval Pascal, tak my sme programovali v Delphi, v Lazaruse, čiže v Pascale. A cítili sme, že treba vymyslieť niečo nové, že Pascal sa už v reálnom živote nepoužíva. Sice je to vynikajúci jazyk ako prvý z vyšších programovacích jazykov na vyučovanie pre začiatočníkov, ale už sme čím ďalej od študentov počúvali, že na čo nám bude Pascal. Samozrejme, rozhodli sme sa teda, že niečo by sme mali spraviť, niečo by sme mali zmeniť a hľadali sme nejaký iný jazyk, ktorý je vhodný pre začiatočníkov. Teraz myslím taký vyšší programovací jazyk, lebo na nižších stupňoch robíme aj v Scratchi, robíme s Lego robotmi a s rôznymi ďalšími inými vecami. Motivovala nás aj exkurzia v CERNe a v Google v Zürichu, kde sme boli spolu so študentmi a tam všade počuli, ktoré jazyky sa používajú, čo by sa mali učiť. Tiež nás motivovala výučba na matfize, že sa začal učiť Python, ale pýtali sme sa aj našich absolventov, ktorí sa rozbehnú na iné vysoké školy, že čo, v čom sa teraz programuje, čo si oni o tom myslia. Zvíťazil teda Python z týchto dôvodov a veľmi motivačné je, že je to naozaj jazyk, ktorý je živý a používa sa v praxi. A samozrejme, nebolo to rozhodnutie úplne ľahké a dlhšie sme nad tým uvažovali, zvažovali sme rôzne veci a položili sme si aj takéto otázky, že či je to dobré rozhodnutie pre študentov, ktorí budú študovať IT, ako to ovplyvní maturantov z informatiky, lebo za maturantov z informatiky považujeme, teda, alebo maturovať z informatiky idú aj takí študenti, ktorí síce majú radi programovanie, chcú sa aj naučiť programovať, ale vedia, že v budúcnosti nebudú priamo IT študovať, možno sa budú venovať čistej matematike alebo nejakej fyzike alebo nejakým ďalším technickým a prírodným vedám, ale chcú vedieť programovať, lebo to považujú ako za nejakú možno základnú gramotnosť v týchto odboroch. A tiež sme si kladli otázku, že ako ten jazyk ovplyvní tých, čo teda nejdu maturovať z informatiky, čiže všetkých absolventov strednej školy, ktorí majú len nejaký základný kurz programovania. Nakoniec zvíťazil ten Python aj z tých dôvodov, že možno pre tých, ktorí budú študovať IT, sme si hovorili, že bolo by fajn, keby vedeli nejaký jazyk, kde sa deklarujú premene a ktorý je taký možno viac podobný tomu Pascalu, ale v závere sme si povedali, že títo študenti na vysokej škole budú mať ešte mnoho programovacích jazykov a teda sa stretnú so všeličím a nebude im problém prejsť na iné jazyky, ktoré možno aj budú používať rôzne tie jazyky v praxi. A nakoniec sme sa rozhodli vlastne podľa tých maturantov a nematurantov z informatiky. Lebo ten, čo pôjde študovať možno čistú matematiku, čistú fyziku, tak bude mať jazyk, ktorý sa používa v praxi, a zároveň sa aj takýto jazyk rovno naučí a ten nebude mať možno toľko času a chute učiť sa iné jazyky. Takže preto sme sa rozhodli, že do toho Pythonu pôjdeme a že to nejak s tým neovplyvníme tých, ktorí sa budú ešte venovať aj tí, že zrazu budú o niečo ukrátení alebo že to je možno príliš jednoduché alebo nejaké, že by to malo nejaký následok. Tak, ako sme teda začali? Začínali sme tým, že sme navrhli metodiku pre základný kurz pre všetkých absolventov. Ja sa teda na tú strednú školu pozerám ako keby z dvoch pohľadov, z dvoch úrovní. Prvá úroveň sú všetci študenti, ktorí končia strednú školu, čiže majú
podľa štátneho vzdelávacieho programu náplň. A potom je to druhá tá skupina s tou vyššou úrovňou, ktorá ide maturovať z informatiky. Toto, čo tu teraz budem hovoriť, ako sme prechádzali, tak hovorím zatiaľ k tomu základnému kurzu pre všetkých absolventov školy. Čiže v tomto základnom kurze využívame grafickú knižnicu TK Inter. Cieľom je, aby žiaci nakoniec vedeli vytvoriť nejaký programček, ktorým sa môžu pochváliť nejakým spolužiakom, kamarátom, v rodine, niečo praktické, nejaký produkt, zväčša najmotivačnejšie vytvoriť veľmi jednoduchú hru. Tým teraz myslím naozaj veľmi jednoduchú hru. A základom tej metodiky, ktorú sme navrhli, je, že prezrádzame im len na najnutnejší obsah. To znamená, že my sme tu videli dnes ukážku, že ako sa vymenia premenné alebo možno nejaké špecialitky, čo Python používa. My sa v tomto základnom kurze naozaj snažíme nezahltiť študentov rôznymi informáciami, ale venovať sa len tomu, čo naozaj reálne stihneme precvičiť, čo sa stihnú naučiť a aby sme splnili tie ciele, aby na konci sme vedeli vytvoriť nejaké produkty. Takže s týmto ohľadom bola tá metodika aj stavaná. A tiež sme si povedali, že ak chceme trošku posunúť ten náš školský systém, aby sa teda učilo niečo nové a použiteľnejšie pre prax, tak sme už aj vtedy, keďže u nás vedieme ten klub učiteľov informatiky, mysleli na ostatných učiteľov, aby teraz nemali úplne šialene niečo nové a hľadali k tomu materiály a neviem čo všetko, takže snažili sme sa aj spraviť ten prechod od Pascalu k Pythonu najviac bolestnejší. A vyskúšali sme si ho aj na našich žiakoch, ktorí polku tohto základného kurzu niektorí prešli síce Pascalom a potom prešli do Pythonu. Takže máme aj takéto porovnanie. Čiže najprv sme to skúšali na žiakoch v prvom a druhom ročníku gymnázia. Tiež sme mali na stretnutiach klubov učiteľov informatiky učiteľov z tohto regiónu, ktorí sa tam stretávali s Pythonom. A takto sa tak nejak vykreovala učebnica programujeme v Pythone a táto metodika. Čiže niečo sa aj na základe reakcií učiteľov tam ešte doplnilo a podarilo sa nám vytvoriť takéto elektronické knihy. Takže máme učebnicu pre ten základný kurz programujeme v Pythone. Tu potom mám aj ukážky tých kníh, ktoré sú tu. Sú to len také vytlačky, je to k dispozícii. Môžete sa pozrieť, ako to vyzerá. Môžete to si prelistovať. Vytvorili sme príručku pre učiteľa, testy k učebnici a už existuje učebnica aj v preklade v českom jazyku a v anglickom jazyku, tento základný kurz. Takže poďme sa podrobnejšie pozrieť, ako to vyzerá. Takže tá učebnica je základným kurzom pre 2 polroky. V skutočnosti je to dokopy pre zhruba tých 33 hodín, čiže na jeden školský rok pri jednej hodine týždenne pri takejto časovej dotácii. My to máme zaradené takto, že v prvom ročníku to robíme v jednom polroku, v tom letnom. A tam stihneme zhruba takúto nejakú polovicu tej učebnice a máme takto zoradené témy, že začíname grafickými príkazmi, teda robíme s knižnicou TK Inter. Vymýšľali sme, akú motiváciu alebo aký kontext používať. Najlepšie skúsenosti máme a sme mali predtým v Pascale práve cez grafiku a grafické skúsenosti, teda z grafický kontext, pretože mnohé tie iné kontexty, napríklad korytnačú geometriu, robíme už skreči na druhom stupni pre základnú školu. A potom ešte možno taký kontext, ktorý je viac konzolový alebo veľmi matematický, tak máme skúsenosť, že viac odrádza tých žiakov, ktorí nie sú možno najšikovnejší a potom majú dvoch strašiakov aj matematiky, aj programovanie. Takže nám sa z tohto dôvodu osvedčil ten grafický kontext. A teda začíname grafickými príkazmi, to znamená, že kreslíme čiary, obdĺžniky, ovály, píšeme text. A potom ďalšia kapitola je premenné a náhodné hodnoty. To znamená, že zavedieme si premenu zase nejakou motiváciou, hráme sa s náhodnými hodnotami. Potom, keď už máme premenné a náhodné hodnoty, tak vieme kresliť obrázky na náhodnom mieste a niečo na relatívnej pozícii. Toto je ukážka nejakého robota, ktorého sme najprv nakreslili na konkrétnej pozícii a potom sme si určovali, že bolo by dobre možno nejaký bod určiť ako základný, jedno, ktorý bod to bude a potom relatívne ostatné veci kresliť od toho. Ak by som si ten základný bod v nejakej premenej zapamätal a používal tam náhodné hodnoty, tak už to viem kresliť na rôznom náhodnom mieste. A sú tam potom rôzne úlohy, kde aj potrebujem používať náhodné hodnoty a premené. Tak napríklad tuto je taká náhodná tvár, kde sa vlastne ukazuje, kde je náhodná veľkosť úst, nosa a očí a je to možno aj symetrické, alebo otáčame cyklom nejaký text.
spájame nejaké veci pomocou cyklu. Takže to bola kapitola obrázky na náhodnom mieste. Tiež sa v tom prvom polroku, v tých 16 hodinách, venujeme for cyklu a máme tam potrebu niečo opakovať. Najprv len opakujeme niečo kreslením na náhodnom mieste, neskôr tam príde tá pravidelnosť, ktorá sa využíva vo for cykle. Končíme ten polrok tým, že sa naučíme definovať podprogramy, tým myslím funkcie v zmysle procedúr, nie funkcie s výstupom, a nechávame si dostatok času na úlohy, na opakovanie. Aj v tej učebnici je taká kapitola s množstvom úloh a vlastne snažili sme sa tam dať čo najviac úloh, aby žiaci si to naozaj mohli natrénovať na rôznych úlohách, aby si aj učiteľ, aj žiak mohol vybrať, ktoré úlohy sa im páčia. V ďalšom polroku pokračujeme druhou polovicou učebnice. My to teda máme tiež zaradené v tom letnom polroku, ale už druhého ročníka, čiže je tam pauza. A tu sa už dostávame k interakcii a teda reagujeme na klikanie myšou a ovládanie klávesnicou, čo je podľa mňa o dosť jednoduchšie, ako bolo v Delphi, pretože tam to bolo trošku náročné s tou klávesnicou. Už som možno musel poznať aj ďalšie dátové typy. Tu je to veľmi fajn. A potom sa venujeme podmieneným príkazom, čiže ifu. If a vôbec podmienky v ife sú skvelé v tom, že sú také intuitívne tie zápisy, že nemusím, napríklad môžem povedať, že nejaké x je medzi hodnotou 10 a 30 a zapíšem to tam do jednej podmienky, kdežto v Pascale som to musel rozdeľovať do viacerých vecí. Takže s týmto je skúseno, že mnohé veci sú tu jednoduchšie, také intuitívne pre deti a vedia to aj vymyslieť. Po podmienených príkazoch robíme časovač, čiže timer, to znamená, že cyklus, ktorý v pravidelných intervaloch niečo opakuje, a tam sa dostávame ku konceptu animácie, to znamená, že posúvame nejaké nakreslené objekty, napríklad na konci úplne vieme vytvoriť takúto hru, kde padá loptička z náhodných pozícií a kurzorom myši alebo kurzorom klávesnice posúvam kurzor, ktorým tú loptičku mám chytiť. Hej. Takže toto sú tie nejaké výsledné produkty. Toto je animácia, kde zase do nejakej Petriho misky kvapka, kvapka, tu sa postupne zväčšuje to množstvo vody, ktoré sa tam nachádza, a zase ten program sa nejak postará, aby tá animácia to niekde nevyliezlo, keď to pretečia tak. Takže to je využitie toho časovača. Tú interakciu robíme pomocou aj tlačidiel a vstupného pola, čiže cez vstupné pole zadávame vstupy. Možno si poviete, že prečo tlačidla sú zaradené až tak neskôr. Pri mnohých kapitolách sme vlastne museli riešiť poradie a zamýšľať sa, aké je vhodné to poradie, pretože v Delphi tam sme si, alebo v tom objektovom Pascale sme si ľahko naklikali, vybrali tlačidlo a niekde ho umiestnili. Tu ho zapisujeme ako príkaz, nie je to nič komplikované, len zdalo sa nám ťažké to zaradiť hneď možno v úvode, takže tie niektoré témy sú trochu možno popresúvané, ako ste zvyknutí v takom klasickom školskom Pascale. Takže toto je napríklad taká úloha, kde mám dve vstupné polia, pomocou nich zadám, niečo napíšem, na miesto, kde kliknem, tam sa mi to ukáže otočené toľkokrát, koľko je zase nejaké číslo v tom inom vstupe. Potom je tam kapitola, že posúvanie objektov kanvasu, a to sa nám veľmi páči, ako funguje v Pythone táto knižnica TK Inter, lebo ak sme boli zvyknutí používať grafiku v Delphi, v Lazaruse, v Pascale, tak tam sa to správalo ako rastrová grafika. To znamená, že ak som raz niečo nakreslil, bolo to otlačené do rastra a už som v podstate nemohol s tým nič robiť. Ak som robil nejakú animáciu, tak mal som princíp taký, že buď som celé všetko vymazal a znovu nakreslil na inom mieste aj s pozadím, alebo som si musel nejako v premenných pamätať predchádzajúci stav toho objektu, a pokiaľ tam nebolo komplikované pozadie, tak som to vedel nejako vymazať a nakresliť. Tu je úžasné, že všetky tie veci, ktoré kreslím, sú vlastne objektami, keď žiaci nemusia vedieť, čo je to objekt,
Ako, samozrejme, mnoho vecí im zo začiatku zatavujeme, aby nemusel riešiť množstvo technických otázok a veci. A podľa mňa ani nie sú možno celkom dôležité, ako tu bolo spomínané, že či to nazývam niečo listom alebo polom. Je to z môjho pohľadu v tom úvode, aj keď teda v tomto základnom kurze ešte toto nerobíme. Je to skoro jedno. K týmto všetkým veciam sa viem vrátiť neskôr na seminári pre tých, čo sa budú tomu venovať. Tam je už dôležité aj, to, aj tie správne pojmy. Takže kreslím nejaké objekty. Tie objekty, ja viem im povedať vlastnosti už pri vytváraní, čo v Pascale som musel najprv si nastavovať nejakú farbu pera, potom som niečo kreslil a študenti mali s tým častokrát problém, že nevždy všetci rozumeli, že najprv nastavím nejakú farbu. Tu je to také prirodzené, že k tomu objektu priamo napíšem, aké má vlastnosti a také bude mať. Tie objekty sa dajú aj posúvať, takže v tej kapitolke posúvanie objektov kanvasu sa venujeme tomu, že objekt môžem posúvať už existujúci na ploche a teda môžem vytvárať animácie, kde nemusím znovu prekresľovať pozadie. Dokonca viacero objektov patriacich k sebe si môžem aj označkovať značkami. Napríklad toto je ukážka programu, kde je nakreslený nejaký vozík, čiže obdĺžnik a dve koliečka. A potom je tam nakreslený cez čiary nejaký bicykel s koliečkami. Takže ten vozík som si označkoval tagom auto, čiže všetko, na čo sa teraz odvolám, že je auto, môžem posúvať iba to auto, môžem posúvať iba bicykel a takto ľahko môžem objektovo robiť s nakreslenými vecami. Samozrejme, s tými nakreslenými vecami by som mohol aj ich dodatočne meniť, alebo meniť ich súradnice, koordináty. Toto všetko tam v Pythone je a veľmi sa nám to páči, je to skvelé. Ale tomuto sme sa nevenovali v tom základnom kurze, pretože ten čas toho základného kurzu je obmedzený a ak mám pridelený niekoľko hodín informatiky na tej strednej škole, no tak proste na programovanie mám tak ideálne tých 33 hodín, veľmi veľa viac toho nemám. Takže bolo to koncipované aj na základe toho časového odhadu, aby sme to v pohode stihli. A ešte ďalšie témy, ktorými tam potom končíme, je vytváranie jednoduchých hier. Čiže sú tam priamo nejaké tri ukážky jednoduchých hier. Ako som spomínal, je to napríklad toto padanie loptičky, ale je tam aj taká hra testovač pozornosti, že sa mi napríklad na náhodnom mieste ukazuje nejaký zelený obdĺžnik, do ňoho musím v časovom intervale kliknúť, či mám teda nejaký postreh, za to zbieram body. A tieto úlohy sa dajú potom aj vylepšovať a žiaci sami všeličo povymýšľajú a majú aj inšpirácie, že možno nie vždy bude ten obdĺžnik zelený, niekedy bude červený, do červeného zase nesmiem kliknúť, alebo sa zvyšuje level tej úlohy, že ten obdĺžnik sa možno nejako zmenšuje a teda musím mať premenu, v ktorej si pamätám tú veľkosť a niečo s tým robím. Opäť aj tento polrok končíme tým, že tam je množstvo úloh na opakovanie, pretože nechceme, aby boli úlohy len v jednotlivých kapitolách, potom žiaci majú tendenciu sa zameriať na tú danú vec, ktorá sa v tej kapitole trénuje. A kdežto, keď majú nejaké komplexnejšie úlohy v závere, tak už musia aj vyberať tie prostriedky, ktoré tam je vhodné použiť. Toto bol taký základný ten koncept učebnice a tým, že my sme o tom komunikovali a venovali sme sa Pythonu aj v klube učiteľov informatiky, tak bola požiadavka od učiteľov, že predsa by sa tam len hodila aj nejaká kapitolka, kde sa pracuje s textom, takže je tam aj taká kapitola, kde pracujeme s textom a skladáme nejaké náhodné vety zo slov a tvoríme. Priznám sa, že ja to za tie 2,5 roky nestihnem sa tejto kapitolke venovať, ale samozrejme v skupine sa nájdú aj šikovnejší žiaci a tí individuálne potom môžu pracovať a ísť aj trochu popredu. V našej škole je taký testový systém, o tom sa možno teraz nemá zmysel podrobnejšie vyjadrovať, ale teda v závere je aj pripravený tej učebnice nejaký komplexný test, kde jednak si musia vyskúšať forcyklus, kreslenie forcyklom, funkcie, teda myslím v zmysle procedúr, zadávanie vstupov, časovač, animácie, reakciu na myš. Čiže taká úloha, kde je všetko komplexne treba vyriešiť. No, okrem učebnice sme teda pre učiteľov, aby sme im pomohli, vytvorili aj príručku pre učiteľa. Príručka pre učiteľa obsahuje samotný celý text učebnice, aby okrem toho ale obsahuje aj
stručný a podrobný plán na vyučovacej hodiny, aby teda učiteľ si nemusel vytvárať z toho nejaký tematický plán, ale aby si mohol zobrať už niečo existujúce, aby mal aj predstavu zase, čo na koľkých hodinách asi potrebuje robiť a koľko tomu potrebuje venovať času. Je tam obsahový a výkonový štandard už z inovovaného štátneho vzdelávacieho programu a pre jednotlivých výkonoch a obsahov je aj napísané, že v ktorých kapitolách sa mu venujeme. A tiež potom každá tá kapitola v úvode obsahuje výsek z obsahového a výkonového štandardu, čo v tej danej kapitole trénujeme. Pre učiteľa je dôležité, aby vedel aj niečo naviac, alebo tam mal nejaké poznámky, postrehy, nejaké inšpirácie. Takže vždy tá kapitola obsahuje aj taký odsek, že čo je dôležité v tej kapitole. Doplňujúci obsah pre učiteľa, aby vedel nejaké ďalšie veci. Napríklad, prečo v tom forcykle funguje, že ičko ide v nejakej postupnosti 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej, hej, že aby ho to možno potom neprekvapilo, ale obsahuje aj upozornenia na časté chyby, ktoré žiaci robia, aby potom možno nezostal učiteľ prekvapený aj hlášky tých chýb. A v učebnici máme teda úlohy, ktoré žiaci riešia, ale sú tam aj otázky, na ktoré by si mali zodpovedať a ktorým by mali rozumieť, lebo hľadaním odpovedí na tieto otázky vlastne objavujú súvislosti. Napríklad pomocou sú tam otázkami navedení, že nech vyskúšajú, ako funguje príkaz range s takýmito alebo onakými parametrami, alebo čo sa stane, ak kreslím obdĺžnik, ktorý má nulovú výšku alebo nulovú šírku. Nemá zmysel im proste všetko prezrádzať, nech to oni tak sami objavovaním mnohé veci zistia. Takže príručka obsahuje odpovede na tieto otázky, ale aj riešenia úloh a dokonca aj riešenia tých úloh viacerými alternatívami, lebo mali by sme pri tom vyučovaní žiaka viesť k tomu, že nie je jediné správne riešenie úlohy, ale že existuje viacero riešení a aj z tých viacerých riešení nie je jedno správne, ostatné sú nesprávne, ale z rôzneho pohľadu môže byť nejaké vhodnejšie vtedy, iné vtedy, alebo z hľadiska nejakej ako keby zložitosti, ale teraz myslím na takej intuitívnej úrovni. No a ako som spomínal, u nás je teda testový systém a máme k tomu testy, takže sme aj vytvorili testy k učebnici. To obsahuje množstvo testov a riešené, neriešené s návrhom hodnotenia. Môže to byť aj ako inšpirácia pre učiteľa na rôzne ďalšie úlohy. Python a náš školský systém, tak my sme chceli teda učiteľom pomôcť a zistili sme, že učitelia majú obrovský záujem vzdelávať sa, inovovať veci a robiť niečo, aby tie naše deti zo škôl vychádzali šikovnejšie, pripravené na prax. Proste toto všetko vieme a tá aktivita z dola je. Čo chýba, je podpora a príležitosť, pretože my máme v školstve aj inštitúcie, ktoré sa majú venovať vzdelávaniu učiteľov, ale keď si ja pozriem ponuku, čo mi ponúkajú, nič si tam nenájdem. Ak aj niečo mám a skúšal som napríklad osloviť metodické centra, tak je to s nimi veľmi komplikované. Skôr som našiel, keď som vymýšľal, že ako to posunúť učiteľom spoluprácu mnohých škôl alebo univerzít. A tie inštitúcie reagujú veľmi pomaly a nepružne. Proste ja si musím uvedomiť, že keď ja dnes niečo študenta naučím, tak efekt to bude mať, že ho pripravím do budúcnosti možno opäť o 10 rokov. A teda ak ja na niečo, čo je teraz, budem reagovať o 5 rokov, tak som proste strašne pozadu. Čo s tým? No snažíme sa pomôcť učiteľom. Začali sme realizovať aj dvojdňové bezplatné školenia pre učiteľov v rôznych regiónoch, lebo mali sme teda klub učiteľov, aj máme v Bratislave a zrazu sa začali ozývať učitelia z rôznych regiónov a že nepríjete k nám alebo nejaký webinár alebo niečo, tak sme sa rozhodli, že ak to bude v našich silách, nejako to spravíme. Máme už za sebou školenia aj v Bratislave, dokonca aj v Prahe a v Nitre sme boli na UKF, v Košiciach sme mali už dva termíny cez jarné prázdniny. Keď u nás v Bratislave boli jarné prázdniny, tak som išiel do Košíc. Tieto zvýraznené sú ešte, ktoré plánujeme. Väčšina z nich je už aj obsadených. Reálne sme už v dnešnému dňu vyškolili zhruba 150 učiteľov. S týmito ďalšími naplánovanými ich bude asi 230. Takže ja sa tomu veľmi teším, že učiteľia sa zaujímajú, chcú sa vzdelávať a že im môžeme v tom pomôcť. Aké sú postrehy zo školení? Učitelia sa v tom, keď vedia programovať v iných jazykoch, tak ľahko a rýchlo sa orientujú v tom novom jazyku. Nie je to pre nich problém, len potrebujú si to vyskúšať pomaly, opatrne, trpezlivo, potrebujú mať na to čas. Sú motivovaní na zmenu.
Na rozdiel od žiakov, oni veľmi porovnávajú Pascal, Delphi, Python s tým, čo bolo tam, čo je tu. Ale skúsenosť mám takú, že žiaci takéto neporovnávajú, lebo možno inak sa miešajú nejaké náhodné farby v Pythone komplikovanejšie. Učiteľovi to chýba z Delphi, z Pascalu, ale žiak, keď o tom nevie a má len nejaký príkaz choice, ktorý vyberá zo zoznamu vymenovaných farieb, tak on je v podstate s tým spokojný. Ak sa nájde niekto, kto to chce, tak individuálne s ním to môžem doriešiť. Takže pre učiteľov, ale aj pre mňa bola syntax Pythonu najprv taká chaotická, že čokoľvek tam môžem napísať, koniec koncov Jaro tu ukazoval, že for cyklu všetky takéto zápisy. Ak ma niekto týmto hneď na začiatku zahltí, tak sa neviem v tom zorientovať. Ale keď som sa dostal niekde do nejakej väčšej hĺbky v tom Pythone a pochopil som, že prečo sa to dá, prečo vo for cycle mi tú postupnosť stačí vymenovať, že v skutočnosti to nejako súvisí s datovým typom tapla entica, tak zrazu sa mi vynorila taká krása, že som bol nadšený a povedal som si, že do toho Pythonu idem. Tie chyby možno nebudem spomínať, že sa ťažšie hľadajú, to už tu Jaro spomínal, kvôli tomu, že chýba deklarácia premenných. Postrehy z vyučovania žiakov sú také, že je to pre nich naozaj jednoduchšie, rýchlejšie napredujú, rýchlejšie stihnem spraviť, ale teraz nemyslím na úkor toho, že čo sa naučia, nejaké algoritmické veci, ale na úkor tých technických zápisov. Žiaci sú viac motivovaní. Fajn je, že to funguje na rôznych operačných systémoch, že už nemusím riešiť, keď som mal Delphi, že aký majú doma operačný systém, čím to pôjde alebo nie. Úžasný je interaktívny režim, ja teda používam Python Idle prostredie a snažíme sa tam dostávať aj k tomu interaktívnemu režimu. Tiež je fajn prívetivosť pre začiatočníkov, že nemusím riešiť zo začiatku úplne dátové typy, keď kreslím text, môžem tam zadať aj číslo, môžem tam zadať aj text, Python to zvládne, alebo môžem kresliť na súradniciach, ktoré nie sú celé čísla, ale dostanem ich výpočtom ako reálne čísla. Toto je fajn, samozrejme, keď prídem do istej úrovne, tak už musím sa typom venovať, ale to bude až v tom nejakom ďalšom kurze. Tu sú reakcie študentov, lebo teda to skúsenosti tých študentov, ktorí mali aj Delphi, aj Python, a rozhodne sa im páčil, bol zrozumiteľnejší, motivovalo ich, že sa v praxi používa. Takže už asi veľa nestíham. Posledné slajdy. Tuto vidíme, že ho to bavilo a dostal sa k nejakému problému, ktorý nevedel vyriešiť, ale potom si našiel tie veci a vedel vyriešiť úlohu už pomocou nástrojov, ktoré ovláda, a to je pre deti veľmi, veľmi motivujúce. Tiež sú radi, že Python je ľahký a má využitie v budúcnosti. Čo ďalej? Pokračujeme v tvorbe materiálov aj pre maturitnú úroveň, lebo seminaristi sa už učia na tej maturitnej úrovni, budú aj maturitné zadania, takže chceme aj ďalej pokračovať v tvorbe materiálov pre učiteľov aj v školeniach. A veľmi nás teší, že sme pomohli dostať aj Python do našich škôl. Zaznela tu otázka, že do akého počtu, ja neviem presne ten počet povedať, lebo sú školy, kde už učitelia sa učia Python, majú materiály a pripravujú to, čiže možno od septembra začnú učiť. Už sú aj školy, ktoré aj na základe našich materiálov a školení začali učiť, ale to presné číslo neviem, ale nie je to pár škôl, je to možno trochu viac, ako by sme čakali. Takže toľko tak možno v rýchlosti a v stručnosti. Ak máte akékoľvek ďalšie otázky, rád vám ich aj zodpoviem na mojom e-maili a materiály, od nich sa môžete niečo dozvedieť viac na stránke programujemevpythone.sk. Tiež je Facebooková skupina, kde sa dá diskutovať alebo spýtať sa k týmto veciam.